vás vítam moje videu odbalovania nového hobbyhorsa. A je tu aj Maťa. Rani. A ja si ho idem odbaliť. Ale... Čo? Tak. To máme zabalený ešte čo? Cítila som. Takže mám tu rezatko. Niky. No tu máš, načala som ti to. Dám to sem. A otoč to k ním, nekúkaj sa. Ty môžeš. Mám na dečku. 3, počkaj. Jak to mám dať? Počkaj, on tam má všetky veci k nemu. Oh my god. Trošku menší. Dosť. Nevadí. Ale počkaj. Ukážeme veci. Najprv veci. Máš? Ja ti budem podávať barelka. Mám takto peknú barelku, len to musím akože... rozmotať to ešte. Jak to je? No... Pozri. Ona mu to zmenšila asi. Nevadí, bude poníček. No je to poník. Potom ale taký veľký. Oťaže. Hej, no ona spravila tiež takého dítka. Áno. Toto je uzdečka. Áno, to je uzdečka. Mám uzdečku takú na... What? Rozlišné. A to je vodítko. To kúpila. A vodítko. Dobre, ešte tu máme barelku. Barelku, dobre. A teraz samého výkašvenku. To je podprsak a to máš k tomu... Kde to je? Tu je ešte takéto. Niky? Ale má hlavu má málo. No. Prihláste, super. Takže... Mne sa za mňa páči, aj keď je trošku menší. Je to poník. Hej. A neviem, či to poník, ale... Janiky. Lemeno, keď tak no. Škrížený s niečím. Nejaký klon skrížený s poníkom. Čiže divné, ale to je jedno. A takéto dečka, ak môžem krásne, strašne príjemné to je. No, to asi vyrobila. Aj oni to vyrobila. To vyrobila. To aj môj mal vlničku. To nevyrobila, ale to má od nejakej typy. Dobre, takže pekné veci tu mám. No. Som nečakala. A si ho zoberiem z krabice? V krabici, Niky, v krabici, lebo keď... Tak mu dám veci. Ježiš, to si nevedela? Ja som si to nevšimla. No, chceš mi dať dečku? Ja ti ho držím, lebo to nedáš sama. Tak to asi. Chcem moje trošku väčšie tá dečka, ale to nevadí. Tam túto barelku, bude mať jediný tak. No. Asi mu to bude väčšie. Niky. Ježiš. No, dobre, si to Vyzerá dala. to ako arabské ženy z poníku. To čo má za uši chyť? Však dala do toho, jak sa to volá, neviem, jak sa to... Dobre. Je mu trošku väčšie, asi to kúpila od niekoho. Čo tam? Píte. No. Už nemá asi viacej hobíkov, inak by som si kúpila. Má? Koľko? Pošli mi ho. Viacerých, ale už nie je taký. Pekný. Je tam jeden čierny, čo je jediný pekný. Tak ale tebe sa možno páči aj iný. Ale má tam taký jedného veľmi pekného. Budeš takto, jaký je maličký? Počkaj, mám palicu. Mám to brať, tú krabicu, je tam keď do tašky si tie veci. Aha. Takže Všetko.